Ahojte, toto je baterka Walter MGL300. Podľa režimu svietenia produkuje svetelný tok 150 alebo 20 lumenov. Tak to vyzerá 150 lumenov v praxi. Je vyrobená z hliníka, má hmotnosť 60 gramov. Životnosť LED diody 100 000 hodín. Disponuje sponou na opasok. Spolu v balení prichádza aj s bateriovým článkom typu AA. Je to alkalický bežný článok. Náhradným spínačom, dvoma tesneniami a šnúrkou na zápestie. Je to baterka od spoločnosti Walter. Dosvit 150 m, viditeľnosť z 1,5 km. Odolnosť voči vode IPX6. Ako som vravel, hmotnosť len 60 g. Čisto biele svetlo MGL 300 od spoločnosti Walter. Ďakujem.